Po spustení databázovej aplikácie Microsoft Access 2010 sa vám štandardne zobrazí toto zobrazenie Backstage, ktoré obsahuje v časti Nový šablóny databáz. Štandardne je dostupná prázdna databáza, prázdna webová databáza, najnovšie šablóny, vzorové šablóny, moje šablóny, prípadne takisto sú dostupné šablóny na lokalite office.com. Kliknutím na vzorové šablóny sa vám zobrazia dostupné napríklad marketingové projekty, databáza Nordwind, to je obchodná databáza, predajný kanál, študenti, udalosti, úlohy, prípadne vyučujúci. Môžu to byť webová databáza kontaktov, webová databáza projektov a podobne. Čiže ak by ste chceli napríklad vytvoriť databázu študentov, tak stačí kliknúť len na jej ikonu. V pravej časti zadáte, ako sa bude databáza volať, prípadne cez tlačidlo priečinku vyhľadáte umiestnenie, do ktorého chcete databázu uložiť. No a následne tlačidlom vytvoriť túto databázu vytvoríte. Po jej vytvorení sa zobrazí štandardne úvodný formulár zoznam študentov. V hornej časti bude informácia v žltom páse, že je potrebné povoliť aktívny obsah. Nakoľko tejto databáze dôverujeme, tak ho môžeme povoliť. V prípade, že by sa vám toto zobrazilo v databáze z nejakého neznámeho zdroja, tak veľmi zvážte, že či povolíte aktívny obsah alebo nie. Mohlo by to mať negatívne dôsledky. Následne po povolení aktívneho obsahu môžete vypisovať do tabuľky jednotlivých študentov, prípadne môžete využiť tlačidlo Nový študent, ktoré vám umožní vytvoriť podrobné informácie o študentovi vrátane obrázku. Tak tiež môžete pridať ďalšie informácie. Okrem toho po vytvorení zoznamu študentov môžete využiť v pravej časti zostavy a možnosť tlačenia týchto zostav študentov. Čiže ak by ste chceli vytlačiť telefónny zoznam študentov, tak stačí len kliknúť na telefónny zoznam a následne by sa tu vytvoril zoznam študentov, ak by tu nejaké údaje boli vložené. V prípade, že potrebujete vytvoriť nejakú špecifickú databázu a nevyhovuje vám žiadna z týchto dostupných šablón, tak ma neváhajte kontaktovať. Veľmi rád vám pomôžem a vytvorím databázu podľa vašich potrieb, ktorá môže evidovať zákazníkov, predaje, prípadne rôzne tovary. No a môžete veľmi efektívne v takejto databáze pracovať v sieti viacerí používatelia naraz a takisto môžete využívať rôzne možnosti zobrazovania zostav a štatistických údajov. Excel nemá až také výhody na prácu v sieti, ako má Access. V Accesse nevzniká toľko konfliktných údajov, ak dvaja používatelia menia napríklad v jednej bunke nejakú informáciu. Access všetko zapisuje postupne do jednotlivých riadkov. Čiže v prípade, že chcete vytvoriť databázu, na konci tohto videa sú moje dostupné kontakty.